Do Kami Profit som sa dostala v podstate cez môjho bývalého spolužiaka, ktorý je aktuálne môj kolega. V našej spoločnosti Kami Profit dávame veľa priestoru mladým ľuďom a veríme vlastne, že si ich vychováme a majú obrovskú perspektívu v našej firme. Toho príkladom sú aj naši títo dvaja, ktorí tu sú s nami. Samého ma veľa už naučili. Myslím, že máme zaujímavé pracovné pozície a aj projekty, ktorými sa realizujeme. Kami Profit sa dobre naučíme to, že vieme riskovať, risk management, skúšame niečo, nebojíme sa niečo nového a ideme za svojím. V Kami Profite je hlavne mladý kolektív, čo je podľa mňa úplne najväčší benefit. Kami Profit ponúka aj študijný program pre končiacich študentov, ktorí vlastne získajú nejaké štipendium. Brigadovať môžu vo firme aj počas školy. Okrem ponuky pre vysokoškolákov technického zamerania máme aj duálne vzdelávanie, kde investujeme zase do našej mládeže už od strednej školy. Ten duál je super skúsenosť, aj vlastne možnosť si zarobiť, plus tie skúsenosti nejak naberať potom do budúceho života. Pre študenta je veľkým benefitom práve prejsť takýmto spôsobom, pretože získa mnoho skúseností už počas štúdia. Nie je to teda len znalosti z vysokej školy, ale teda už aj z praxe. Vidíme tam perspektívu hlavne v tých mladých ľuďoch, aby sme si ich naučili, aby mohli rásť s nami ďalej. V Kami Profite je tá najlepšia atmosféra, ktorá môže byť. Všetci sú veľmi priateľskí, sú nadšení, milí. Je to super príležitosť pre mladých ľudí, ktorí chcú sa nájsť a nájsť sa niečom novom. Máme dobrý kolektív, mladý kolektív a kolektív senior manažerov vždy pomôžu tým mladým. Takže naozaj sa nebojte, pošlite nám ten životopis a my vás určite zavoláme a budete spokojní. Každý deň je u nás výzva. Dokonca tento rok sme zvíťazili na futbalovom turnaji stavebných spoločností.